Ahojte. Vitajte pri ďalšej lekcii minisérie o tom, ako programovať jednoduchého robota pre Robot Game na First LEGO League. V predchádzajúcej časti som vám ukázal, ako naprogramovať robota, aby išiel priamo napriek nerovnostiam, nepresnostiam pomocou gyrosenzora. V tejto časti si ukážeme, ako našim robotom otáčať tiež pomocou gyrosenzora, tak aby sa otáčal presne o ten počet stupňov, koľko chceme. Tu na obrazovke mám ešte program z predchádzajúcej časti a túto časť, ktorá nám zabezpečila jazdu priamo vytýčeným smerom, si ešte na chvíľočku odložím. Tu som mal priebežné ukazovanie toho uhla, alebo teda toho smeru, ktorým môj robot smeruje, a to teraz nebudem potrebovať. V prvej časti som vám hovoril, že otáčanie robota vieme dosiahnuť pomocou tohto bloku, kde máme takýto volant, vieme si nastaviť, ako ostro chceme zatáčať našim robotom, a potom v tomto druhom políčku vieme buď pomocou otáčok kolesom alebo prepočtom na stupne dosiahnuť otočenie sa celým robotom. Pripomínam, že to úplne presne nesúvisí spolu, že keď sa chcem otočiť o 90 stupňov, tak nestačí tu napísať 90 stupňov, pretože o 90 stupňov sa mi otočí iba koleso, čiže vo výsledku sa mi robot neotočí o 90 stupňov. A dal som tu straight, pardon, takže dám mu otáčanie na mieste doprava a ešte raz to skúsme. Tak vidíte, možno je to takých 45 stupňov. Čiže pokusom a omylom som zistil, že polovica otáčky, čiže áno, je to 180 stupňov, alebo teda 0,5, by mi otočilo môjho robota v pravom uhle, alebo o 90 stupňov doprava. Toto si viem skontrolovať na obrazovke hubu a ukazuje mi tu presne 90 stupňov, aj keď nie som si istý, či som presne začínal na nule, takže aby som to overil, vynulujem si ten uhol v yaw angle a skúsim to ešte raz. – 91. Je to dosť blízko tomu, čo som chcel dosiahnuť. Je možné to používať takto, ale vieme to urobiť ešte presnejším alebo ešte viacej autonómnym pomocou toho gyrosenzora. Aby som sa nemusel stále prepínať do tejto obrazovky hubu, viem si vytvoriť malý kúsok kódu, aby mi vlastne ten finálny uhol, o ktorý sa môj robot otočil, aby sa mi zobrazil na hube. Použijem odkaz broadcast message. Vždy, keď sa môj robot prestane točiť, keď dokončí ten pohyb, tak vyšle správu, ja si ju môžem premenovať na uhol, napríklad, vyšle túto správu a teda môj kód, ktorý mi ju potom zobrazí, sa spustí vtedy, keď tá správa bude vyslaná a ja mu sem dám príkaz write a schovám doňho informáciu z môjho gyrosenzora, ktorú si samozrejme musím zvoliť na mód yaw. Ešte dobrá prax je dať si sem také maličké časové prerušenie, možno 0,5 sekundy, aby mal ten hub čas naozaj zaznamenať ten uhol, až keď sa ukončilo to otáčanie. Tak, môžeme sa na to pozrieť. Nastavím si ho rovno. –89 mi tu prebehlo cez obrazovku, čiže je tam odchýlka možno že 1 stupňa, čo zrejme nie je až taký veľký problém, ale ono to nevždy funguje až takto presne. Tento broadcast blok si tu nechám a vymením môj move blok s pevne danou otáčkou za otáčanie sa bez obmedzenia. Start moving. Poviem mu, že sa chcem točiť na mieste, čiže
nastavím tam 100. Keby som to len takto nechal a spustil, robot sa začne točiť dokola a bude sa točiť, až kým ho nezastavím alebo kým sa mu nevybijú batérie. Čiže potrebujem si vytvoriť podmienku, kedy chcem, aby robot zastal. A tam práve využijem ten gyrosenzor. Z časti Control si vyberiem blok Wait Until, čiže čakaj kým, a opäť použijem operáciu porovnanie Wait Until, ten yaw angle, ten uhol, čiže čakaj kým ten uhol bude väčší ako, chcem sa otočiť o 90 stupňov, čiže bude väčší ako 90. Keď to nastane, tak chcem, aby môj robot zastal. A keď zastane, tak si zobrazím na hube, o koľko sa otočil. Pozrime sa na to. 97. Čo sa stalo? Toto nám prestrojilo viacej ako pri tomto bloku a dôvod je taký, že pri tom, ako to senzor, kým to senzor zaznamenal, tak sa robot otočil ešte o kúsok ďalej. Čiže nám vyšla odchýlka asi 7 stupňov. Tá odchýlka súvisí s rýchlosťou, ako sa náš robot pohybuje. Keby som ten jeho pohyb spomalil, alebo ukážem vám najprv, keby som ho zrýchlil na 100%, tak asi čakáte, že to prestrelí o oveľa väčší počet stupňov. Pozrime sa na to. Wow, 138. To teda bolo naozaj veľmi nepresné. Nevždy je rýchlosť výhodou. Skúsme si pre porovnanie 10% rýchlosť. Blíži sa to k tomu žiadanému počtu stupňov, ale stále je to nepresné a je to veľmi pomalé, čiže nikto nemá čas čakať, kým sa náš robot dotočí tak strašne pomaly. Vráťme sa k našej rýchlosti 25%. Pozrime sa ešte raz, akú odchýlku tam budeme dostávať. Skúsim si otočenie niekoľkokrát za sebou. 95, 95, 96. Zistujem, že tá odchýlka sa pohybuje približne okolo 5 až 6 stupňov. Čo s tým? Musím s ňou rátať a preto použijem ešte jednu operáciu, mínus, ktorú si vložím sem a od môjho žiadaného uhla, koľko sa chcem otočiť, odrátam tú odchýlku, koľko som zistil, že pri danej rýchlosti sa môj robot otáča. – 90 presne. 91. 90 presne. Takže vidíte, že už toto mi pomohlo a môj robot sa otáča presne o 90 stupňov. Tá odchýlka 1 stupeň pri použití bloku iba tohto rúžového a polovice otáčky kolesom a pri tomto tu, čo vyzerá oveľa komplikovanejšie. Niekto by sa mohol opýtať, že prečo to teda tak komplikujem, ale to sa dozviete v ďalšej časti našej série.